Volám sa Soňa a momentálne som v 4. ročníku na EGIAku. Pochádzam zo Spišskej Novej Vsi a do Košíc som sa dostala úplnou náhodou. Teraz by som to však nazvala šťastím. Keď som prvýkrát počula o tejto škole, nevedela som si predstaviť nechať všetko tak a vybrať sa za nepoznaným. Ale teraz viem, že len vďaka tejto škole som sa naučila veci, ktoré do života nezabudnem. EGIAK mi ukázal, ako sa nájsť a ako byť hrdá na to, kým som. No a popri tom ma núti pracovať na sebe a zdokonaľovať sa nielen v jazykoch, ale aj v mojej osobnosti. Musím priznať, že celá táto journey je mimo mojej komfortnej zóny. Ale veď o tom to je. Vyjsť von a nájsť, čo ma baví. Pre mňa to je toto miesto a ľudia, ktorí ho tvoria. Bez nich by to teda nebolo ono. Mrzí ma jedine to, že mi pandémia prekazila užiť si to naplno. Preto ťa teraz prosím, ak raz budeš aj ty žiakom tejto školy, neber nič na ľahkú váhu a uži si každú chvíľu. Či to bude makarska so zborom alebo exkurzia do Štúrova. Toto sú momenty, pre ktoré viem, prečo sa hovorí, že roky na strednej škole sú tie najlepšie. A môžeš to spoznať aj ty.